tu pozrieť. Ja som strašne hladná. Veru, je tam syr, čo mám tak rada. Dobrý deň, dámy a páni. Dnes v hlavnej roli budú naše mamy. Budem to hovoriť, ako to je, a to úplne. Naše mamy nás učia čítať, písať a o mnoho viac. A ani si to neuvedomujem. Moja mama mi pomáha v mnohých veciach, ale učí ma aj samostatnosti. S mamou sa často smejeme. Niekedy spoločne, niekedy len jeden z nás. Častokrát musím byť aj jej čítateľ. Väčšinou, keď si zabudnem okuliare a treba jej niečo prečítať. Niekedy za ňou chodím do roboty a ako super syn ju zachránim od mučenia, teda od práce, ako to určite veľa z vás pozná. Rozprávame sa často aj na oslavách, kde nikoho nepoznáme. Jednoducho je môj parťák. Mama je ale aj hlavička. Vždy, keď niečo neviem a potrebujem poradiť, tak viem, že sa môžem na ňu spoľahnúť. Dobrý deň, ospolok. Dobrý deň pre všetkých našim mamám, všetkých stupňov, kategórií, generácií, na ktoré si len vieme predstaviť, a na ktoré si vieme spomenúť. Tento koncert, chvála Bohu, tradične, opakovane, naša základná umelecká škola chystá pre vás s mestom Vánovce nad Bebravou, ktoré je našim zriaďovateľom. Preto poprosím pána primátora, aby sa vám prihovoril ako ten najoprávnenejší. Nech sa páči, pán primátor. Ďakujem pekne za slovo. Dobrý deň prajem, drahé naše mamy, staré mamy. Dovolte teda aj mňa, aby som vás tu dnes privítal na tomto príjemnom podujatí
ktoré mesto Bánovce organizuje v spolupráci so základnou umeleckou školou, ktorý by som sa aj týmto chcel veľmi pekne poďakovať za zorganizovanie tohto podujatia. Slovo mama asi každý z nás vysloví ako to prvé. Určite teda aspoň jedno z tých prvých. Mama je človek, ktorý pri nás stojí celý život. Najskôr nás nosí 9 mesiacov pod svojim srdiečkom, potom nás učí tie prvé slova, prvé kroky. Či už kroky detstva, mladosti, potom dospievania, alebo aj v tom neskoršom veku. Je to človek, ktorý stojí pri nás po našom boku v dobrom aj zlom, aj v tých dobrých časoch, ale aj tých burlivejších, tých zlých časoch. Je to človek, ktorý nám dokáže odpustiť všetky naše chyby a napriek všetkému, aj tomu zlému, čo v sebe máme, nás úprimne ľúbi. A za toto všetko si myslím, že patrí jedno obrovské ďakujem. A preto mi dovolte, aby som v mene mojom, ale aj v mene mesta Bánovce nad Bebravou vám poprial naše drahé mamy, staré mamy, krstné mamy, aby ste si užili tie chvíle, ktoré zažívate najviac so svojimi blízkymi, so svojimi deťmi, pretože ako sa hovorí, všetci sme nahraditeľní. Ale tie chvíle, keď už pri sviatočnom stole napríklad niekto chýba, tak tie nahraditeľné určite nie sú. Preto vám chcem zaželať hlavne veľa zdravia, šťastia, lásky a naozaj takýchto príjemných a pekných chvíľ. Želám vám príjemnú májovú nedeľu a všetko dobré. Pekný deň. Ďakujem pánu primátorovi za slova na mieru, pretože naozaj nie je jednoduché hovoriť o takých samozrejmých citoch, ako sú city, ktoré prechovávame k našim mamám. Preto ja už nebudem nadstavovať jeho príhovor a budem sa snažiť byť len takým sprievodcom, informátorom v rámci tohto programu. A tak vám ešte dlhujem informáciu o tom, že spievali vám Felicity Musilová a Ema Kramárova. Na klavíri hrali Jožko Gieci, to boli tie myšky roztomilé. A Boris Bielik sa vám prihovoril svojím vlastným textom. Nož ale, čo stačilo včera, nestačí dnes. Ja som teda zachytil z prostredia našej školy, od našich žiačok a žiakov, že by som mal trochu zvýšiť úroveň moderovania, keď už sa teda odvážujem pred vás predstúpiť. A ja mám síce také heslo, že spievam dobre, lebo spievam rád, ale same od seba to nejde. Tak som si prizval dnes k moderovaniu takú šikovnú mladú pani učiteľku Hanku Janáčovú, aby mi dala aspoň základy toho, čo musí všetko speváčka a spevák absolvovať, keď sa chce postaviť pred svoje publikum. Dobrý deň, pani učiteľka. A ty tu čo robíš? No, moderovať sa pokúšam. No, tak keď už si tu, tak začneme dýchovou rozcvičkou. Fúha, vidíte, toto ide zo strany. No, poďte bližšie, pani učiteľka, aby ste boli osvetlení, a vás vidia. No, začneme nádychom na bránicu. Na čo? Na bránicu. To je čo? Sval. Ktorý? Tento? Nie. A ktorý? Tento. Tento? Áno. No, ja mám útočnicu, nie bránicu. Radšej už poďme. No takže nádych na bránicu. A môžu mi diváci pomáhať? Áno. Prosím vás, buďte takí láskaví. No takže nádych na bránicu a syčíme ako had. Som dosičal. No dobre. A vlak poznáš? Pravda, že? Nie. Aha, tak ideme. Nastupujeme v Trenčíne a vezíme sa do Bánoviec. Nádych. Vystupovať, sme na koncerte. Ďakujem, pani učiteľka. Ďakujem pekne. Uvidíme, či to pomohlo. Nelka Zajacová nám zahrá na flaute, Žofia Žatková na klavíri a po nej Nela Jenisová nám zaspieva. Sprevádzať ich bude Angelika Pavlechová a Angelika Pavlechová. Držme im palce.
Ja mám strach. Z čoho? Mám z vás, pána kráľa. A teda hlavne z toho, že to nezvládnem. Tak také dobré cvičenia, dobre? No dobre. No, a Teraz povedajte. si precvičíme artikuláciu. Artikuláciu. Áno, artikuláciu. Artikuláciu. Takže budeme hovoriť v našej peci myši pištia a na peci psík spí. V našej peci pišní myšťa A na peci psík spí. Psík. Spolu. Ešte raz, môžem? No. Ideme. V našej peci myši pišťa a na peci psík spí. Urá, zvládli sme. Rýchlejšie teraz. V našej peci myši pišťa a na peci psík spí. No. Ale rýchlejšie sa nedá. To by som sa úplne rozpadol. No dobre, tak poďme mime mamomu na jednom tóne. Čo teda? Spolu, áno? No, ktorý tón? Mime mamomu. Trošku som to pokazil, však? Áno. A otváraj ústa. Môže som sa aplikovať. No, dobre. Mime Dobre? Ja už radšej idem. Vidíte, čo všetko musí človek absolvovať, keď sa chce postaviť pred divákov. Ale naši ďalší žiaci, Emka Sokolíková s gitarou a Jakub Súkeník a jeho flauta, hádam, napravia umelecký dojem z tohto moderátorského výstupu. Nech sa páči. Poďte.
strašne ťažké cvičenie, ktoré mám nachystané. Strašne ťažké. No, poď. Teraz pôjdeme rytmus. No prosím, rytmus. Takže čo, Ko, la, te. Te. Alebo čokoláda. To je lepšie, to mám radšej. Čo, ko, la, da. Poďte. Čo, ko, la, da. Čo, ko, la, da. Výborné. Teraz sa naučíme ihla, pichla, Milana. No, Bože, zase. Milan kričí pichlama. Zase myhla, pichla, rýchlo poďme na to. Ihla, pichla, A Milana. spievajme. Milan kričí pichlama. No, a teraz Je tuto takéto šikovné spevačky, tuto speváčik, tam ďalší. Pomáhajte pre pána kráľa. A teraz aj s tou čokoládou. A čokoláda pichla Milana? Nie. Aha, to bude ten rytmus tej čokolády. Áno. No dobre, tak ideme spolu. Ihla, pichla, Milana, Milan kričí, pichla, ma. Rýchlejšie. Rýchlejšie, Bože. Už som sa zľakol, že dobre, že to stačí. No poďme, tak rýchlejšie. A. Ihla, pichla, Milana. Milan kričí pichlama. Výborní ste, výborní. Vám to ide lepšie, jak mne. Ďakujem, pani učiteľka. Nemôžete ma tu nechávať samého. Kristýna Lacová, Heligónka a spev. Aleš Cingel, s autorským textom Moja mama. Hanna Černianská, tá bude spievať a na klavíri bude sprevádzať Robert Duna. A potom duo violončelo klavír sprevádza pán učiteľ Jožko Gieci a na violončele hrá Klára Balažovičová. Nech sa páči.
Veľmi sa mi páči, že je byť niekedy smiešná. Mama nám dopriala stupenky do strečna. Moja mama má pekné hnedé oči. Alež, dosť, to už stačí. Mama na mňa kričí, keď celý dom je hore nohami. Aha, v Tichom oceáne sú veľké tsunami. Ten tvoj koláč skvelý, zjedol som ho celý. Keď ma mama ráno budí, hovorí, vstávaj, ideš do školy, máš písomku, musíš dostať jednotku. Benedicta sum in
lebo tento neschopný a neposlušný žiak, tak som si zavolala pani učiteľku. Tak pomáhajte. No a teraz budeme spievať kvindakordy. Kvindakordy. Áno. Dobre, kvindakordy, tak kvindakordy. Via, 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 vio, vio, vio. To ste povedali, že kvindakordy. Tak ale na via, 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 vio, vio, vio. Aha. Môže byť samé komplikované vôbec. Tak ideme, poďme spolu. A. Via, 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 vio, vio, vio. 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 No a teraz budeme To ešte nie všetko? Ach, Bože. No ale už teraz Tráva zelená. No, aspoň niečo také, čo poznám. Poďme. No, dobre. Tráva zelená, tráva zelená, tráva zelená, tráva zelená, tráva zelená. No teda, Mohlo by to byť aj lepšie, Však. tak sa Ale to- náš no ja sa hlavne budem. doma sa učí. vidíte, v tejto škole nie je jednoduché nielen byť žiakom, ale ani riaditeľom. No, Oliver Lobotka, Alexej Holý, Michal Piteľ, 2 akordeóny a kontrabas. Verím, že rozdiel spoznáte. A po nich potom Lenka Magová s autorským textom Mama. Nech sa páči, páni. Mama v češtine, mama po taliansky. Aké je to jednoduché pomenovanie pre človeka s takým veľkým významom. Pomenovanie síce v mnohých jazykoch podobné, no mama je vždy každá iná. Niektorá zhovievavá, iná neústupná. No predsa každá jedna má milujúcu ruku pre svoje dieťa.
empatická, starostlivá, krásna, múdra, inšpiratívna. To všetko sa spája v jednej osobe. Mama. Osoba, alebo lepšie povedané osobnosť. Superhrdinka či víla. Každé dieťa má o nej svoju predstavu. Mama je náš najlepší prvý priateľ, prvý vzor, prvá tvár, ktorú uvidíme po svojom narodení. Naša najväčšia opora v živote. Avšak my veľmi dobre vieme, že i mama má svoje trápenia a strasti. Nikdy nás nenechá uvidieť svoje slzy, pokiaľ nie sú slzami šťastia. Jej úsmev zatieni všetky naše problémy, zmaže z našich tvári výraz smútku a bolesti. Mama. Také jednoduché slovo, ktoré každý pozná, no predsa každý máme pri slovu milované. Keďže sa nám tie nároky stále zvyšujú, tak ja som si okrem pani učiteľky zobral na pomoc celý detský spevácky zbor. A potom, čo mi pomôžu zaspievať to, čo povie pani učiteľka, sa vám predstavia v dvoch skladbách Slnečnice a Sprint. Už je tu. A vy s nimi, poďme. Spievame, priatelia. Výborne, ďakujeme.
No tak, dostali sme sa do dobrej prevádzkovej teploty a ono sa hovorí, že na čo treba končiť, ale ešte máme pre vás hostí, vzácnych hostí z konzervatória Desidera Kardoša z Topolčian. K nám prišiel Filip Streďanský, ktorý nám zahrá na gitare, počkajte, ja som to nepoprietol, ľudnovú suitu A-moll od Johanna Sebastiana Bacha, potom sa k nemu pridá Ruth Pajorková a spolu s ním, ona na husliach, on na gitare zahrá rumunské tance od Belu Bartóka a potom ešte raz Filip Streďanský a to je teda Libera sonatína časť Fuoco. Takže ideme do finále a naši hostia sú pripravení vás očať.
Tak to boli naši hostia z konzervatória Desidera Kardoša z Topolčian, Ruth Pajorková a ospravedlňujem sa, nie Filip, ale Timotej Strajdanský. Filip Strajdanský, jeho brat, robil ten murál, tú nástennú maľbu na prízemí miestnosti, ktorú my voláme obývačka, preto som sa pomýlil. Ale teda Timotej Strajdanský a Ruth Pajorková. Ďakujeme veľmi pekne. Sme na konci tohto dnešného koncertu, ďakujeme za vystúpenia našim žiakom, našim učiteľom, našim hosťom. Vám ďakujeme za spoluprácu. A teraz ešte nás čaká posledná, príjemná, a nie povinnosť, príležitosť, nielen takéto virtuálne, alebo metaforické kvety v podobe vystúpení, ale aj reálne kvety a keramické srdiečka, ktoré vám odozdá pán primátor a pán prednosta, milé mami. Ďakujeme a prajeme vám ešte krásny deň.